Milovníci poézie si do tohto ročného kalendára nepochybne vyznačili dátum 11. marec. V tento deň sa v Mestskom múzeu a galérii v Holíči konalo podujatie venované životu a tvorbe Jána Raka a Ivana Eduarda Hnáta. Pod názvom 140+, alebo ako sa nepoznáme, ho pripravili v spolupráci s obomi autormi zamestnankyne Mestskej knižnice. Plánovali sme tú akciu na podzim, a keďže obidvaja sme boli chorí, tak sme to museli posunúť. Potom sme dostali ponuku, že bude mesiac knihy, tak sme túto ponuku samozrejme radi prijali. Priznám sa, bol to nápad Ivanov, ktorý vymyslel akciu 140, čiže 75 a 65, čo je vlastne vek nás oboch ako. A chceli sme vlastne sprístupniť radovému publiku proces, ako sa z obyčajného človeka stáva básnik, lebo väčšinou vystupujú proste recitátori a podávajú sa hotové básne. A my sme sa rozhodli, že vlastne cez naše životné osudy, cez autobiografiu našu vlastnú, sprístupníme ten proces, ako sa naše životné skúsenosti premietajú do básni, a tak sa to pokúsime priblížiť radovému čitateľovi. Organizátorky spoločenského podvečera rozdelili program do dvoch častí. Prostredníctvom videoprezentácie sprevádzanej hovoreným slovom najprv oboznámil prítomných so svojím životom a tvorbou Ján Rak. Lekár tela i duše, ako ho niektorí najbližší zvyknú nazývať, je spoluzakladateľom a predsedom klubu autorov a priateľov literatúry. Moderované pásmo doplnili verše z autorových básnických zbierok, ktoré zarecitovala študentka holíckej SOS Jozefa Čabelku Klára Madunická. Z čela mi stieka slaný pot, v búrke nás iba láska chráni. Zbavili sme sa rýchlo hnevu, chápeme význam nášho spevu. Zastavili sme prázdny čas a objavujeme čaru krás. Prestávame konečne hrať frašu. Rád odhadzujem smutnú masku. Druhá časť literárneho podvečera patrila Ivanovi Eduardovi Hnátovi. Vysníval prvé veršoštepy, zrkadlo citu slova, en passant, iba mimochodom, ozval sa o rok znova. Sial neúplný tretí tucet, v ňom náruč básni plnú, a potom chvíľu ostal čakať až na deviatú vlnu. Takto výstižne veršovanými parafrázami názvov jeho básnických zbierok uviedla prezentáciu tohto rovnako známeho holického literáta spoluorganizátorka podujatia Silvia Lukovičová. V mojom prípade ide o taký prierez životný od narodenia až po mojich 75 a kúsok. Takže, tak. Tomu sa zrejme viaže aj názov celého tohto podujatia. Áno, presne tak. Tých 140 to je taký skrytý 65 a 75 a plus niečo navyše. Ale bude tam aj o škole a o žiakoch mojich a tak o študentov z minulosti. Mnohí tu už sú, takže si možno zaspomínajú s nami. Obaja autori pútavou formou priblížili doterajšiu literárnu tvorbu a prostredníctvom fotografií i slovom poodhalili prítomným aj kúsok svojho súkromia. Na záver tiež prezradili, na čom v súčasnosti pracujú, čím potešia svojich priaznivcov, vyznávačov poézie či literatúry. Bude to zbierka viac menej sonetov, bude to sonetová básnická forma. Tak inšpirácia je z Holiča, aj z okolia, ale aj tak človek starne má nové životné skúsenosti, tak aj taký životný pocit. A v závere tá druhá tretina knižky, tam budú také životné spomienky na moje detstvo, na môj začiatok lekárskej praxe v Holíči a aj spomienky na môjho otca, básnika Jána Raka. Kedy by to tak malo byť asi? November, aby sa to dostalo na predvianočný trh. Milovníci literárnej tvorby sa už čoskoro budú môcť opäť stretnúť nielen s poéziou Jána Raka a Ivana Hnáta na ďalšom slávnostnom podujatí. Obaja literáti v tomto roku spolu s ostatnými členmi klubu autorov a priateľov literatúry oslávia 10. výročie jeho založenia.